Žarnovici hádam niet človeka, čo by nepoznal Martina Vaculíka, ktorý sa zaslúžil o oživenie činnosti na žarnovickej plochej dráhe. Po tréningoch pod vedením svojho otca už od útleho veku sa motocyklovým pretekom na plochej dráhe začal venovať súťažne v roku 2005. Už počas prvých troch sezón dosiahol výsledky, ktoré by mohli byť vrcholom činnosti u hrstky iných vyvolených, ale aj nesplniteľným snom u množstva ďalších pretekárov. Ďalšie úspechy mali prísť v roku 2008 a medzi nimi aj vynikajúce 5. miesto vo finále majstrovstiev sveta juniorov. Cestu za týmto výsledkom začal Martin 25. mája v prvom kvalifikačnom kole v Žarnovici, z čoho je aj náš dnešný filmový príspevok. Thank you.
Keď vidíte Martina Vaculíka štartovať v Žarnovici 25. mája 2008 v prvom kole majstrovstiev sveta juniorov, mal na svojom konte už 6. miesto vo finále majstrovstiev Európy juniorov či 3. miesto na Zlatej prilbe Slovenského národného povstania. Okrem toho sa ako 17-ročný stal majstrom republiky jednotlivcov, najmladším v histórii českých a československých majstrovstiev. Do majstrovstiev sveta juniorov 2008 zasiahlo nie menej ako 80 mladých pretekárov. V jednom z piatich prvých kôl v Žarnovici to boli reprezentanti 8 krajín. Zo Slovenska štartoval ešte okrem Vaculíka Rastislav Banzi. Preteky vyhral bez straty bodu majster sveta z roku 2007 Emil Sajfutdinov z Ruska. Na stupne víťazov sa dostali ešte Lewis Bridger z Anglicka a prekvapujúco Maxim Bogdanov z Lotyšska. Vaculík triazdy vyhral, raz prišiel do cíľa druhý a aj napriek poruche motocykla v jednej jazde bezpečne postúpil ako štvrtý v poradí. Ostávajúce dve postupové miesta obsadili českí reprezentanti Filip Šitera a Matej Kús. Krušné chvíle zažil Matej Kús, keď postup musel potvrdiť v dodatkovej jazde. Nekompromisný nemecký rozhodca ho vylúčil za dva letmé štarty v jednej jazde. Predbehol pritom dobu, pretože napomenutie a vylúčenie za ďalší takýto priestupok sa začalo praktizovať len v súčasnosti.
umiestnil Maxim Bogdanovs. Na druhom mieste sa umiestnil Luz Ritter. Víťazom dnešného preteku sa stáva Emil Sajfutinov. Na počest víťaza si vypočujeme ruskú hymnu. Dnešné popoludnie, ktoré ste tu strávili, a už vopred by som vás chcel poznať na 45. ročník Zlatej prilby Senoto. Srdečne vás pozývam. Ešte jednou sám, ste tady dole, jo?